ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Dneska si zahráme túto How Far Can a Launch. Neviem po anglicky moc dobre, ale môžeme ísť na to. Čože? Skade mám 500 peniazí. Prisahám, že ja som toto v živote nehral a neviem, ako som to dostal, ale... wow, dobre. A neviem ako, pretože ja som túto hru fakt nehral. Sľubujem. Hej, ako to... Tam je čo? Že tam všetci chodí. Reberty? Jak to říkajú Reberty? Reberty... Toto je pre... nesovej skupine. Vej 10 robuxov. Rebert shop, to ma zajíma. 10 krát rýchlosť, dobre. Už mám 6, aj keď neviem skadiaľ. Takže môžem ísť na to. A dohodím. 744 metrov. Jeden stúz je za jakých 2 cm alebo koľko. Ale ja tomu budem hovoriť metre. Takže ideme. Oj, toto som neskočil moc dobre. Aj, to je nový rekord. Skoro 1000. Nie, dobre, toto asi môj rekord nebude. A už mám 1000 peniazí, mohol by som sa pozrieť, že koľko stojí Rebert. No, nie Rebert, ale... Dobre. Čo rýchlo stojí 600 peniazí a bude stať 700, no. Tak tu nie som rýchlejší, ale uvidím, ako budem, keď budem behať. Kam dohodím až? To je o dosť rýchlejšie. Nový rekord, super. A už mám rovno 700, takže si idem kúpiť ďalší. Za chvíľku budem mať Rebert. Ešte dvakrát si musím kúpiť a budem mať Rebert. Možno sa to zbierať aj peniaze, ale ja to nerobím. Však som mal hneď 6... Je nový rekord a mal som hneď na začiatku 6 rýchlosť. Tak na čo by som to zbieral peniaze. Dala to nejakých 5 alebo 10. 10. To je úplne málo a ideme zase skákať. Môžem sa povedať. Sú to nejaké pety, invite. Dám si invite na každého. Moja frienda. Nuke stojí čo? 200 robuxov a 5 yellow. Neviem, čo to je? A kde sa kupujú peti? Toto sú peťu. Tak sa na ňu určite pozriem. Čo tu je? Za koľko? Za 1000 peniazí, no tak to je dahej. Lebo to sú lacnejšie. No to je za milión, až mám. To radšej si našetrím na Rebert. Hrajem túto hru po prvýkrát a ja neviem, prečo to už na čo mám nahráte. No, idem skakať a... Toto som zaskočil. A som ďaleko, doko tu dám. Ja som objavil restart. A zase, vidíte, aby mi to mýli s jumpom. Dobre, to bude aspoň 1000, yes. Dobre. 1153 metrov. Dobre. Ja už budem asi končiť a v ďalšom videu vám ukážem, ako ďaleko zaskočím.